20. storočie si neuvedomuje, čo sa vlastne dneska deje. Obrovská migrácia národov, ktorú som predpovedal, je vlastne to, čo si ľudia vôbec neuvedomujú. Neuvedomujú si to, čo spôsobujú svojou chamtivosťou, pýchou, zlobou. Nevedomujú si to, čo narobili viery, náboženstva. Nevedomujú si vôbec nič. Cestovanie časom bolo to najkrajšie, čo som zažil, len to bolelo. Spomienky, ktoré bolia, sú plné lásky a poznania. Môj odkaz je veľmi jasný. Chráňte vodu a prírodu, lebo ste jej súčasťou. A nedovolte, aby vaše pocity niekto kúpil, predal, alebo aby ste sa vy niečomu alebo niekomu zapredali. Keď som sám, levitujem. Opustenie, samota, prázdno. A vtedy niekde padáte. Padáte a neviete, čo bude s vami. A zrazu vás niečo zodvihne a vy sa približujete k hviezdam. Prijal by som si, aby raz človek opustil svoju celu. Perami sa dotkol hviezd. Nepotreboval by na to vieru, náboženstvo, ale vzťah k Bohu. A ja si myslím, že najviac chýba vzťah k Bohu. Chýba láska medzi ľuďmi. Je veľmi zlá komunikácia. A mnoho rôznych názorov, ktoré sa chcú presadiť v čase. Ale čas je niečo, kde sa realizuje priestor. A priestor má strašne veľa možností. Je tu veľa dimenzií, o ktorých ľudia vôbec nevedia, nechápu. Tento priestor je plný priestoru X a X sa vezie na vlne ako pocit. Ale kde končí náš pocit? Kde začína? A kde končí vesmír? Až zrazu niečo pohltí čierna diera. A vtedy sa ocitnete na druhej strane. Na druhej strane horizontu udalostí a deja. A až keď sa odtiaľ vrátite, pochopíte, že všetko, čo vám táto realita ponúka, není tak, jak si myslíte. A veci nie sú také, ako sa zdajú. A všetko, čo sa odohráva v duchovnej ríši, sa odohrá vo viacerých dimenziách. Rozhodnutím týchto dimenzií vlastne príde k vašej realite. Ak by sa ľudia nad sebou zamysleli a začali si posielať dobro, lásku, pohodu, pokoj. Ak by sa ľudia nedali strhnúť svojou prkosťou. Ja tiež som niekedy prký. A sám neviem, prečo sa toto deje s nami ľuďmi, že sa nevieme stále ovládať a byť v pokoji, miery. Ale pravdepodobne to spôsobujú energie, ktoré nás obklopujú. Pocity od iných ľudí, ktorí nás vydraždia. Nejaké akcii, činnosti, reakcii. A možno veľmi málo pocitov, ktoré nám robia dobre a robia nás šťastných. Čas je prekliatý. V čase je láska, bolesť, nenávisť, poznanie. A buď sa naučíme na vlnách času surfovať, alebo sa musíme topiť. Ak by sme sa naučili riešiť problémy tak, že by sme my neboli tí hlavní, tí majstri sveta, čo všetko vyriešia. A keď je prekážka silnejšia, mali by sme ju obísť, ak sme my sami. Lebo už nie je naša. Minulo sa podobá jednej žumpe, z ktorej ide smrad do budúcnosti. Musíme ju zavrieť. A naše dnešné myšlienky vytvoria náš zajtrajší deň, ktorý môže byť plný budúcnosti a krásy. Ale len vtedy, ak to dovolíme. Ak stretneme v živote ľudí, ktorí nás potešia pri našej púti, poďakujme niekomu, ktorého nevieme ani vidieť, ani cítiť, ani pochopiť, lebo to dovolil. A ja by som týmto chcel poďakovať práve jemu, že som mohol dnešný deň vám oznámiť tajomstva života.